natáčame videjko. Bém! Čaute od ďalšieho videjka. Teraz sme tu s mojím bráškom. A ideme tak trošku zabíjať príšerky. Musíme sa ísť najskôr vyspať trošku. Počkať. Ja som sem dal skeletona. Ja som blbec. Teraz nám to moc neprispeje. Ten skeleton, ne? V noci... Už môžeme. Fakt? Už nám to ide? Prečo to mne ide? Lebo ty nemáš zombičie vajíčka ani nič. Aha, už aj mne to ide. No počkaj, ideme. Dám sem spawn mala. Ty si mi, keď si mi to tu nastavoval, ty si mi sem dal osla. Ja viem. Vivikiátor. Uj, kamo, tu máš skeletona. Už som si ich sem trošku nahádzal. Auna, ja som z neho dostal luk. Parada. Aha, čo som sem dal? Blaze, kamo ti dala. Ale ja som si tam omylom dal šípy. Som zabudol. Nevadí. Ale aj tak mám ten luk, takže ju môžeme sa aj povedať. Ježiši Maria, to čo je? Áno, to je ten poison. Máš poison? Áno. Tak rýchlo si daj mlieko. Už som si dal, už sa stalo, Vidíš? ale už nemám mliečko. Tak to je fakt nebezpečné. Ty si mi sem dal... ti dával, on ťa to zabíjalo. Áno. Kamu zase mám poison. Hej, nechaj môjho bratra. Mňa to zabije, kamo, ja nevydržím už. Ja skápem, ja mám poison. Aha, už je dobre. Áno, to nebudeš mať. Prečo si mi to dal? Lebo toto je vojna. A jeden má orange, tam má ja som... Ty si skápal. Kamo, tu sú toľko seker. Ubera púlku srdiečka. Ty ma musíš ochrániť. Kde je? Ja ho nikde ne... Simonko, len mi nezober, prosím ťa, moje veci. No len, že by sme uvedli ja mŕtev. Ale oni uberajú púlku srdiečka. Ti dáva, toto je brutál ťažké. Ja nechápem, na čo som ich sem dával veľa tých retardov. Prečo? Lebo to bolo ťažké. Ja som dal omylom mine menu. To sa nedalo. Ideme tam ešte raz? To sa nedalo. Dalo, poď tam. To sa nedalo. Dalo. Teraz ich budeme mlátiť ako život. Ja už som tu tak aj musím... Lenže vieš, že oni ťa zabijú, lebo oni sú za tebou. Ne, predo mnou. Ja už to som. Ja už som mŕtvý. Ja už som mŕtvý. Nie. Počkaj, Simonko, zdrž ich. Ja mám aj všetky, aj tvoje veci, aj moje. Ale ja som ich dal do kúta. Kopko, nechoď tam. Dolo výborné. Zase ma na... Do prčíc, ja už som mal tie veci. Ty kokos, tento má... ja mám emerald. Oni za ňou padajú emeraldy a panenky. Kamo, tak ti idem pomôcť. On mal enchantnúť, ja som dal zase mine menu. Sorry, ja som sa pomýlil. Sorry, Simi. Ja už som mal pár vecí. Len to som teraz urobil také trošku blbé. Ale ja budem po nich strieľať, OK? Nemáš ten luk ešte. Mám ten luk aj so jednými šípami. Dobre. Ale našťastie smola, že nemám. Dobre. Na mňa išiel ten s enchantovanou. Kopko, zdržuj ich. Tam sú aj emeraldy. Simonka, ja potrebujem všetky tieto veci. Ty, kde sú? Môj meč. Masku už ja mám. Ja mám tvoju masku. Simino. Tu ju máš. Našiel si náhodou moje veci. Máš ich vo vode. To dávno vieš. Nevie. Tam. Nemá. Jej, toto je moje. To je pri vode, ne vo vode, dobre? Tá soška už mi nepomôže nijak.
tá, čo mi pridala. Ja mám Sice už máš nejaké ešte príšery, ty? Ne. Tie budú pod vodou. Nie, ja už mám všetky. Ja mám všetky. Teraz ma napadol nejaký trulko. Zase tento? On enchantoval sekeru. Emerald. Ty si mi zobral tú enchantnutú sekeru. Zo neho nepadajú sekery. Zo neho vypadajú iba emeraldy a panenky. On ťa to zabíja. On uberá srdiečko. Kamo, ja som ich to dal trošku dosť veľa. Kopať, idem ti pomôcť. Strieľam po nich. Tu je lava, kamo, ja som sa do nej... Ja mám po všetkých mojich veciach. Ja som sejvol hru. Ja rýchlo vrtním do kreatívu. Ja som taký dobrý. Kamo, aha, na moju tapetu. To prpnem do kreatívu. Kde som to ťukol? Ja som najväčšiu vec. Toto by bolo... už asi pre toto videjko všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte like, a keď nie, tak dislike. A to dúfam, že nebudú dislajky. Ja som chcel. A píšte, či chcete ďalšie videá. Pa. A teraz bude normálny súd. Nebude, lebo sa mi vybije mobil.